Musím sa priznať, neviem si ja predstaviť, že by som žila v nejakej krajine, kde nie sú hory, lúky, proste jazera, potvočiky a proste všetko, čo vytvára túto krajinu, tú zeleň nádhernú. Mňa táto zeleň nabíja energiou, proste ukľudňuje ma a prináša mi radosť. Možno si niekto povie, že však choď do lesa, však keď máš dobré nohy a vládzeš ísť, tak choď. Ale ja chodím, lebo mám les rada a takisto to nie je také jednoduché. Aj mňa bolia nohy, aj mám operovanú nohu. Niekedy proste trošku to aj preženiem a idem na takú túru, ktorú by som nemala robiť, ale tá radosť toho života z tej chôdze proste všetky problémy odoženie preč a je mi dobre. Všímam si na takýchto výletoch najmä rastliny, a to, koľko užitočných vecí nám príroda ponúka. Vždycky z nejakého výletu si donesiem toľko všelijakých byliniek, jednak aj tie, ktoré poznám, alebo potom už aj preštudujem si niečo o nich. A vždycky si vyrobím niečo, ktoré je vhodné pre moje zdravie. Veď sa hovorí aj, že proste na každú bolesť existuje nejaká bylinka. To je skutočne pravda. Tieto dni napríklad veľmi rada sa zabávam doslova s týmito krásnymi kaštanmi, ktoré sú nielen ako hračka pre deti, že si môžu z nich vytvárať nejaké proste figurky, ale je to úžasný plod, ktorý má toľko benefitov, že ani ja som nevedela akože o nich, čo sa dá všetko pripraviť a na čo všetko môže slúžiť. Ja si už teraz lúhujem tieto kaštany, budem si vyrábať ešte aj masť, aj olej liečivý, pôsobia na žily, ale aj na iné problémy. A proste naše staré matere už vedeli, nosili si ich vo vreckách, vo fertuchách a pekne ich tak prehadzovali prstami v tých vreckách a tým si vlastne oni akože liečili svoje kĺby. Mnohí ľudia si dávajú kaštany aj pod hlavu, pod vankúš a tým vlastne si akože prinášajú takú pohodu na spánok a môžu lepšie spať. Takže myslím si, že ešte je čas, aby ste si pozreli aj vy kaštany a skúsili si urobiť niečo dobré pre seba. Je to úplne jednoduché. Ozaj, receptov je to plno v